Ahoj kamaráde. Kedy ten Ivan príde? Čo mu meška vlak alebo čo? Ako dlho tu budeme čakať? Musíme sa pohnúť asi my, nie? No dobre, tak ideme, ne? Čo sa budeme babriť, ako hovorí Ivan? Uvidíme. Kufor so sebou a ideme. Ticho sa usmievam, vidím a smejem sa. Ruka sa sunie po líci, sunie sa po líci. Tie autá tam parkujú do vnútri letiska. Uvidíme, kto sa prihlási. Haló, ste tam? Prerušili? Všetky cesty vedú za Ivanom Hlavčíkom. Aj táto. Aj táto. Anciašek. Ideme. Musím ho zvíť tak poriadne. A pozri, to sú aj prekážkári. Je celkom jasno dnes. Mohlo by vidieť všeličo možné. Paráda. A čo myslíš? Tak hovorím, jak by to bolo pekne vidieť z hora pri takom jasnom počasí.